ekologicky, zodpovedne, udržateľné poľnohospodárstvo? Dá sa to. A presne takto vyzerá skutočná radosť z jedla a z potravín. Na Slovensku narastá počet poľnohospodárov, ktorí sa snažia pestovať prírode blízkym spôsobom. A dnes sme sa na jednu z takýchto fariem v blízkosti Bratislavy prišli pozrieť. Na 1,3 hektára prenajatej pôdy, ktorá je nádherná a vrácia sa do nej život, pestujú vyše 80 druhov zeleniny a byliniek, ktoré dokážu po 10 mesiacov roku dodávať do reštaurácií a domácností v okolí. Povedzme si, ako sa takáto farma odlišuje od veľkoprodukcie. V prvom rade tu nepoužívajú žiadne toxické chemikálie ani veľké stroje. Namiesto degradovanej krajiny je tu živá pôda, a to vďaka kompostovaniu, ktoré zaručuje kolobeh živín v prírode. A výsledok? Tony chutnej čerstvej zeleniny, byliniek a ďalších výrobkov na našich tanieroch počas skoro celého roka. A to všetko v prírode blízko, vracajúc život do pôdy a udržateľne. Potrebujeme viacej takýchto malých farmárov a farmáriek po celom Slovensku. To, čo slovenské poľnohospodárstvo, farmy, domácnosti aj príroda potrebuje, je aktívny systém pomoci, ktorý nebude preferovať iba veľkých agrobarónov, ale aj začínajúcich malých farmárov a farmárky. Potrebujeme systém, ktorý ochráni pôdu, vráti do nej život a pomôže farmárom hospodáriť v bližšej prírode. Tak, aby sme mali na stole zdravé potraviny, ktoré si môžeme dovoliť, aby sme mali zdravú pôdu a zdravú prírodu a aby farmári mali dôstojný život. Ako sa na tejto farme hovorí, nepestujeme zeleninu, pestujeme pôdu.